No trafiť v Žiline, môžem vám povedať, to je veľké víťazstvo. Pekný večer vám prajem. Volám sa Vanda Čuchyňová, budem vás prevázať dnešným večerom. Som z občianskeho združenia proti korupcii a tí, ktorí nás poznáte, viete, že bojujeme proti nešvárom spoločnosti. Tak sme rozmýšľali o tom, že čo urobiť, aby sme proti korupcii bojovali že dobrou náladou, pozitívnymi informáciami. Lebo si myslíme, že tento boj nie je dobre vzdať. Naopak, treba stále a stále na to upozorňovať, až kým v podstate Slovensko, Slovenská republika, dá sa povedať, nebude taká čistá krajina. A rozhodli sme sa pozvať, privolať na túto na pomoc osobnosti kultúrne, spoločenské, ktoré dokážu apelovať už len tým, že existujú na spoločnosť a na ľudí. A preto tu dnes sedí jedna z najvýznamnejších osobností slovenského herectva Zuzana Kronerová. Pekný večer tam. Je pre nás veľká čest, pani Kronerová, že ste prišli, poviem to s radosťou, s veľkou úctou, prišli ste bez nároku na honorár. V podstate pani Kronerová nevie o nás nič, len to, že bojujeme proti korupcii a napriek tomu nebol problém povedať v telefóne áno, veľmi si to vážime. Z vášho pohľadu, ako vnímate tú našu spoločnosť, že kam to smeruje? A keby ste sa možno pozreli aj dozadu, za vašich čiast možno, a že či sa niekam posúvame. Už tak nie som štatistka, takže nemám to zmapované podľa čísel. Niekedy si človek niečo prečíta v novinách, aj sú v zahraničnej tlači nejaké odkazy na to, takže sme dosť na tom zle, ako Slovenská republika, tak počúvam. No, pamätníci, ako som aj ja, a moji rovesníci hovorievajú a hovorievali, že bez toho sa to nedá a že aj tí doktori pýtajú a neviem čo. No, moja osobná skúsenosť je, že čo som, aký úplatok som dala kedy pánu doktorovi, tak je pravda, že väčšinou to bola fotografia s podpisom za operáciu. A myslím si, že to sa nedá považovať za úplatok. Počúvam a počúvala som také správy, že čím menšie mesto až dedina, takže tým je to horšie. Dokonca až také šokujúce veci, že povedala mi jedna veľmi milá pani z južného Slovenska, že zomrel jej manžel, že pán farár ani nechcel začať hovoriť bez toho, že by nedostal do vrecka obálku. Takže to sú veľmi, veľmi smutné veci. A vy osobne ste sa stretli do Ja som sa raz dopustila, musím povedať dávno už, že som bola veľmi vďačná lekárovi, ktorý bol vlastne náš známy. Takže to mal byť skôr darček. Tak som mu dala fľašu. On tú fľašu chytil a tak sa na mňa zahnal, že som sa ledva uhla. No a samozrejme, myslela som si ju vziať späť. Takže ja asi nie som dobrý príklad. Toto bol jediný krát, čo som teda sa pokúsila. A teda nikdy to neboli peniaze. Aj keď teda hovorím, počúvala som a počúvam len samé zlé správy. No ale ja si myslím, že tu hovoríme o korupcii, ktorá je na najvyššej úrovni. Tu sledujete? Vnímate? Presvedčená, že existuje a je to nešvar, ktorý neviem, či... Myslím, že Vanda, ste veľká optimistka, keď hovoríte, že to potrvá týždne. Ja si myslím, že to potrvá storočie, kedy sa v našich zemepisných šírkach toto možno podarí vykoreniť a neviem, či sa podarí. Takže, ako to mám povedať? Ľudovo pohovoríme, všetci kradnú. Je strašné, že za takéto veci, za túto korupciu na najvyššej úrovni
Ako si, nepamätám sa, že by niekto išiel do väzenia. Vy ste počuli taký prípad, ja nie. Ale za to sme počuli pred pár rokmi, že jeden otec mnohopočetnej rodiny, teda, ktorý dokonca sa sám staral o niekoľko detí, neviem, kde mal manželku, či zomrela, či mu ušla, a že nezaplatil za televízor poslednú splátku, nuž a ten sa dostal do väzenia. Takže niečo nie je správne a niečo je úplne naopak, než by malo byť. Hovorí sa, že korupcia je naprieč všetkými spoločenskými tými štruktúrami, čiže áno, vieme, že najsilnejšia je v zdravotníctve, súdy, prokuratúry, polícia, tam je veľmi silná. Ale nemyslím si, že ani kultúra sa tomu nevyhne. Čo si o tom vy myslíte? Ako to je medzi hercami, medzi režisérmi, alebo keď nepoviem, že korupcia, existuje určité protežovanie, alebo alebo klientelizmus? Ešte lepšie, klientelizmus? Ja myslím, že to nie je do tejto debaty, keď poviem, že my herci dobre vieme, že, alebo my herečky, že režisér obsadzuje najmä svoju manželku, ale ja myslím, že tam, keďže to je v rodine, takže o korupciu vlastne nejde. Ona mu to už vysvetlí. Takže ona mu to už vysvetlí, že mu nenavarí alebo neoperie, keď teda ju neobsadí, ale to sú také naše zákulisno interné. Čo sa s tým dá robiť? Nič. Ostáva to v rodine, takže ja nemyslím si, že na tej našej nižšej úrovni, teda v divadlách, v televíziách, vo filme, že toto existuje, nie. Dobre, ale preto len ministerstvo kultúry... Som presvedčená, že čo sa deje na ministerstve kultúry, tak to je, aj keď sídlime Astorka v tej istej budove, tak o tomto nevieme nič, to sa deje nad nami a za našimi chrbtami. Ak niečo také existuje, ale nedovolila by som si niekoho obviniť a ja by som bola vďačná, keby pán minister, súčasný minister, ktorého môžeme pochváliť akurát za to, že skutočne sa nejakými dotáciami a nejakou štrukturálnou zmenou postaral o slovenskú filmovú tvorbu. V tom mu patrí česť a sláva, ale zasa musím povedať, ako napríklad čestná riaditeľka festivalu Nová dráma, to je malý festival, ktorý trvá ani nie týždeň, ktorý sa deje v Bratislave, ale je aj s fokusom na zahraničie. Tento rok to bola Bosna Hercegovina, priviezli krásne predstavenie. A tak napríklad pán minister a ani predtým, ani teraz nepodporil tento festival ani jedným eurom. Čo? No. Ani neprijal pozvanie na tento festival. To o niečom svedčí. A tu je práve prístor. Ale nie je to vec, nie je to do našej témy. Smerom k našej téme nie je to korupcia, ale je to nešvár a je to neslušnosť a je to neokrúchanosť a ignorancia. Ale tu je ako práve to mám prístor, ináč nazvať. Tu je práve prístor, pani Kronerová, na to, že ja neviem, že minister môže podporiť ten festival, oný festival, podporiť tú akciu, onú akciu, ten film, oný film. A tam je priestor práve na korupciu. Tak ja sa samozrejme pýtam, neviem o tom nič. Môžete sa pýtať, ale takisto, čo sa týka divadla, tak toto to proste neexistuje. My sme chudobné divadlo, ktoré má stále málo dotácií. Nepatríme pod ministerstvo kultúry, patríme pod Bratislavský samosprávny kraj, čiže pod župu. Čo sa týka filmu, tiež nemôžem poslúžiť informáciami, pretože som sa pred skoro 30 rokmi dôstojne rozlúčila so slovenskou filmovou tvorbou. Ja mám našťastie príležitosti v Českej republike, našťastie, pri tých niekoľkých filmoch už je tam aj účasť, koprodukčná účasť Slovenskej republiky, čomu sa veľmi teším, takže mám pocit, že som hrala v českom, ale aj trošku slovenskom filme, ale v čisto slovenskom hrávam čisto slovenských filmoch, alebo filmoch našich študentov Filmovej fakulty Vysokej školy muzických umení. Hrávam zadarmo, lebo som pedagogičkou na divadelnej fakulte, učím mladých hercov, takže je to moja morálna
povinnosť, aj moja radosť, že vidím vyrastať nové generácie filmárov. Dostaneme sa samozrejme k vašej tvorbe. Jasné. Ešte vám nepustím z tejto témy trošku. Nech sa páči. Budem robiť, čo sa dá. Budem hovoriť, čo viem. Ale nie som tá, čo hovorí to, čo nevie. Pani Kráľová. Čo poviem, neviem. Máte nejaký niekedy pocit, že sa musíte ozvať, keď vidíte, že sa niečo v spoločnosti deje a že nejaká skrivodlivosť, že tam odvolali takého, tam je krivda, takému sa deje. A ste sa zapojili niekedy do takých nejakých verejných podpisov, petícií? Mnohokrát. Prečo si myslíte, že je to dôležité? Teda predpokladám, keď ste to podpísali, tak asi je to dôležité. Prečo je dôležité, aby sa občan takto angažoval? Je to dôležité, pretože kto to za nás urobí? My sme si tu zvykli, že štát urobí za nás všetko. Ono sa to teda prevrátilo na druhú stranu niekedy v ponímaní niektorých našich predstaviteľov alebo aj riaditeľov divadiel. Jedného som takého mala, ktorý tvrdil, že ale veď to nemôžeme. Je strašná ozvena, ale je trošku slabšie, poprosím. Ja mám strašne silný hlasisko. Takže riaditeľ, ktorý tvrdil, že ale veď nemôžeme byť ako za socializmu, veď to už prečo proste kultúra si má na seba zarobiť sama. Nemyslím si to, ja si myslím, že komercia, čo sú, nechcem sa nikoho dotknúť, sú, môže to byť to umerne, tá komercia môže byť veľmi kvalitná a tá, nech si táto komerčná tvorba, nech si zarobí sama na seba. Ale proste štát musí podporovať svoju kultúru, ktorý, keď štát nepodporuje svoju kultúru, tam hrozí akési zbúranie alebo zvrátenie hodnot a potom príde situácia, keď sa k slovu dostane ideológia, ktorá sa u nás síce v menšine v parlamente presadzuje. Veď máme stranu, ktorá sa dá nazvať fašistickou, a ktorej členovia sedia ako poslanci. Takže a to je dané tým, že štát málo podporuje svoju kultúru. Môžem vám povedať, že Česi, nemám to presne vyčíslené, ale už pred pár rokmi českí umelci, českí divadelníci veľmi protestovali proti tomu, proti malým dotáciám, ktoré majú divadlá, naozaj nekomerčné umelecké súbory. A pritom mali asi trikrát viac ako divadlá slovenské. Čiže to o niečom svedčí. Čiže povinnosť štátu, povinnosť ministerstva kultúry a iných inštitúcií, ktoré spravujú kultúrne inštitúcie, treba z divadla, tak je ich svetou povinnosťou proste túto kultúru podporovať, aby sa to nedialo také javy, ktoré som spomínala. Takže naspäť moje sa otázke. Presadzuje akási ideológia a ešte, pardon, doplním, napríklad Slovenská televízia, dnes už Slovenská alebo RTVS, žije vlastne z našich koncesionárskych poplatkov. Čiže má povinnosť ako verejnoprávna inštitúcia vysielať programy pre všetky vrstvy občanov, pre seniorov, pre deti, vzdelávacie programy, čo robí. Krmi nás veľmi nekvalitnými, česť výnimkám, niečo sa už hýbe, ale proste a my to všetko platíme a nedostávame za to, čo by sme mali dostávať. Nech sa páči, komerčné televízie, nech zabávajú, je to komerčná sféra, ale verejnoprávnosť túto má byť zachovaná, takisto Slovenský rozhlas a teraz je to spojené. Idem práve, zastavte ma, keď už som príliš urozprávaný, ja len dopoviem, idem práve z Piešťan, kde som sa zúčastnila na krásnom festivale rozhlasovom, rozhlasovej tvorby pre deti, ktorý sa volá Zázračný oriešok. No, čo si myslíte, koľko sa vyrába pre deti a vôbec pre nás, poslucháčov, v Slovenskom rozhlase? No, taký malý zlomok, že to je tiež proste do neba volajúce. Čiže zasa, toto verejnoprávne médium, ktoré je dneska spojené, čo nebol šťastný ťah z môjho pohľadu, tak je neplní si svoju funkciu. Končím. Ja vám dám prístup bojovať za kultúru, len ešte keby sme sa vrátili k tej mojej otázke, čiže ano. Je dôležité, aby verejnosť bojovala za ano. Svoje... Áno, odbehla som od otázky, toto, samozrejme. Toto. Veľmi je to dôležité, pretože tu nemáme skúsenosti s občianskou spoločnosťou. Nemáme skúsenosť s tým ozývať sa.
Ja si myslím, že ľudia si ešte sa to nenaučili. Hovorím taký predvoj a budem ich viackrát spomínať, našich ochranárov, ktorí, keď si to zoberieme v rámci Českej republiky, tak boli Václav Havel, Dinsbír a im podobní signatári Charty 77. U nás bol kresťanský disent, ale boli naši významní ochranári Mikuláš Huba a jemu podobní, ktorí napísali a zostavili publikáciu Bratislava na hlas, Slovensko na hlas. Naháňali policajti, eštebáci. A toto sú naši dizidenti a dneska proste sa tiež snažia sa proste pomáhať a aktivizovať nás občanov. Myslíte si, že ten občiansky aktivizmus, prečo je taký slabý? Prečo sme stáli? Prečo ten verejný tlak je stále malý? Lebo keby bol silný, tak sa to tu mení asi. Lebo ľudia podliehajú malomyselnosti a myslia si, ale veď aj tak sa nič nedá zmeniť. Boja sa? Niektorí sa boja a niektorí sú už dopredu sa vzdávajú a hovoria, aj tak sa nič nedá. Čo sa musí zmeniť? Posledná otázka k tejto téme. Čo sa musí zmeniť, aby sa Slovensko zmenilo v tomto? No, musíme sa ozývať čoraz viac. Čiže verejný tlak. Verejný tlak, samozrejme. Dobre, teraz ideme k vám, pani Klenerová. Takže toto združenie, prosím, nech vás povedie k aktivite. Teraz ideme k vám, pani Klenerová. Myslím, že teraz ide tá krajšia časť. Bude to o vás, bude to o vašich úspechoch, o herectve a ja myslím, že strávime teraz s vami príjemných pár minút. Vždy sa pýtam, keď vidím úspešných hercov na televíznej obrazovke, že ako sa herec stane hercom, že čo je ten moment, ktorý rozhodne o tom, že ide na herectvo a možno, že nejde aj na herectvo, ale dostane sa do tej subkultúry. Exhibicionizmus. To som sa chcela spýtať až na záver. Samozrejme. Som sa prihrala, tak predvariť som si vás čo chcela. Čo iné, prosím vás. Ale musím povedať, že sú a nie len naši herci, ale aj mnoho vynikajúcich zahraničných hercov aj filmových, ktorí vlastne sa stali hercami preto, že boli mimoriadne hanbliví a plachí. Ako deti, ako mladí ľudia. A je to pravda. Napríklad taký úžasný francúzsky herec Jean-Louis Trintignant, ten bol vraj taký hanblivý. A viete, v čom to je? Že prečo potom sa ako herec nehanbí a vystúpi na verejnosti a vystúpi pred kamerou? Kto uhadne? Lebo je niekým iným. Presne. Trafili ste kľudne z pohľavičke. Lebo sa schová za tú postavu a tam si dovolí ako niekto iný sa rozčúliť, vynadať niekomu a tak ďalej. A vy ste ktorý prípad? Tento. Je pravda, že som vždy bola taký nejaký, asi som sa narodila ako klaun alebo klaunka. Môj otec bol veľmi skotačivý a hrával sa so mnou veľmi, veľmi rád a robil všelijaké, ako sa vraví, psie kusy. Mamička bola najlepšia mamička na svete, bola to veľká optimistka, tiež bola výborná herečka, len jej kariéra potom ustúpila do úzadia. Kvôli otcovi? No, kvôli tomu, že veľká, nie korupcia, ale konkurencia bola medzi herečkami v Bratislave. Ale takže mala som pekné, veselé detstvo, ale bola som súčasne veľmi, veľmi hamblivá. Takže kombinácia týchto dvoch vecí, toho klaunstva a tej hamblivosti, ako si spôsobilo. No ale je pravda, že možno, že som sa nakazila bacilom, divadelným bacilom, pretože ako malá, keď sme odišli z Martina, kde som sa narodila, kde mamička už bola hviezda a otec tam prišiel ako elev, tak sme, keď rodičia dostali ponuku do Slovenského národného divadla, ja som mala 4 roky, no a nemali sme byt, tak nás ubytovali v divadelnej hereckej šatni v divadle Pavla Orsaka Hviezdoslava a tam som si to všetko prezerala. Voňalo to tam všetko, javisko voňalo, to zákulisie, maskérňa, rekvizitáreň, bol to taký čarovný svet. Mohla som chodiť tam sa pozerať na skúšky, mohla som vidieť predstavenia. No a nakazíte sa a je s vami, amen. Dobre, ale uvažovali ste vždy len o herectve, alebo nie, tam zohrávalo ešte nejaké povolanie, tam sa tam miesilo? Ja som veľmi, veľmi uvažovala o
niečom užitočnom, napríklad o medicíne. A ešte ma bavili jazyky. Ja si myslím, že ľudia si ešte sa to nenaučili. Hovorím taký predboj a budem ich viackrát spomínať, našich ochranárov, ktorí, keď si to zoberieme v rámci Českej republiky, tak boli Václav Havel, Dinsbier a im podobní signatári Charty 77. U nás bol kresťanský disent, ale boli naši významní ochranári Mikuláš Huba a jemu podobní, ktorí napísali a zostavili publikáciu Bratislava na hlas, Slovensko na hlas. Naháňali policajti, eštebáci a toto sú naši dizidenti a dneska proste sa tiež snažia sa proste pomáhať a aktivizovať. Myslíte si, že ten občiansky aktivizmus, prečo je taký slabý? Prečo sme stáli? Prečo ten verejný tlak je stále malý? Lebo keby bol silný, tak sa to tu mení asi. Lebo ľudia podliehajú malomyselnosti a myslia si, ale veď aj tak sa nič nedá. Boja sa? Niektorí sa boja a niektorí sú už dopredu sa vzdávajú a hovoria, aj tak sa nič nedá. Čo sa musí zmeniť? Posledná otázka k tejto téme. Čo sa musí zmeniť, aby sa Slovensko zmenilo v tomto? My musíme sa ozývať čoraz viac. Čiže verejný tlak. Verejný tlak, samozrejme. Dobre, teraz ideme k vám, pani Kronerová. Takže toto združenie, prosím, nech vás povedie k aktivite. Teraz ideme k vám, pani Kronerová. Myslím, že teraz ide tá krajšia časť. Bude to o vás, bude to o vašich úspechoch, o herectve a ja myslím, že strávime teraz s vami príjemných pár minút. Vždy sa pýtam, keď vidím úspešných hercov na televíznej obrazovke, že ako sa herec stane hercom, že čo je ten moment, ktorý rozhodne o tom, že ide na herectvo, a možno, že nejde ani na herectvo, ale dostane sa do tej subkultúry. Exhibicionizm. To som sa chcela spýtať až na záver, som sa pripravil, tak predvalím som si vás. Čo iné, prosím vás. Ale musím povedať, že sú, a nie len naši herci, ale aj mnoho vynikajúcich zahraničných hercov, aj filmových, ktorí vlastne sa stali hercami preto, že boli mimoriadne hanbliví a plachí, ako deti, ako mladí ľudia. A je to pravda. Napríklad taký úžasný francúzsky herec Jean-Louis Trintignant. Ten bol vraj taký hanblivý. A viete, v čom to je? Že prečo potom sa ako herec nehanbí a vystúpi na verejnosti a vystúpi pred kamerou? Kto uhadne? To bol niekým iným. Presne. Trafili ste klinec po hlavičke. Lebo sa schová za tú postavu a tam si dovolí ako niekto iný sa rozčúliť, vynadať niekomu a tak ďalej. A vy ste ktorý prípad? Tento ste? Tento. Je pravda, že som vždy bola taký nejaký... Asi som sa narodila ako klaun alebo klaunka. Môj otec bol veľmi skotačivý a hrával sa so mnou veľmi, veľmi rád a robil všelijaké, ako sa vraví, psie kusy. Mamička bola najlepšia mamička na svete, bola to veľká optimistka, tiež bola výborná herečka, len jej kariéra potom ustúpila do úzadia. Kvôli otcovi? No, kvôli tomu, že veľká, nie korupcia, ale konkurencia bola medzi herečkami v Bratislave. Ale takže mala som pekné, veselé detstvo, ale bola som súčasne veľmi, veľmi hamblivá. Takže kombinácia týchto dvoch vecí, toho klaunstva a tej hamblivosti, ako si spôsobilo. No ale je pravda, že možno, že som sa nakazila bacilom, divadelným bacilom, pretože ako malá, keď sme odišli z Martina, kde som sa narodila, kde mamička už bola hviezda a otec tam prišiel ako elev, tak sme, keď rodičia dostali ponuku do Slovenského národného divadla, ja som mala 4 roky, no a nemali sme byt, tak nás ubytovali v divadelnej hereckej šatni v divadle Pavla Orsaka Hviezdoslava a tam som si to všetko prezerala, voňalo to tam všetko, javisko voňalo to, zákulisie, maskérňa, rekvizitáreň, bol to taký čarovný svet, mohla som chodiť tam sa pozrieť na skúšky, mohla som vidieť predstavia, no a nakazíte sa, je s vami, amen.
Dobre, ale uvažovali ste vždy len o herectve, alebo tam zohrávalo ešte nejaké povolanie, tam sa tam miesilo? Ja som veľmi uvažovala o niečom užitočnom, napríklad o medicíne. A ešte ma bavili jazyky, ale to divadlo tam tak prebleskovalo, tak som potom si povedala, že tak ja skúsim, ale že do toho divadla tak, že nie za herečku, ale že by som snad dramaturgiu, no takže týmto smerom som išla. A prečo nie tá medicína nakoniec? Neviem, možno lenivosť sa učiť. Nie, ja som bola dobrá žiačka. Taký. V detstve som chcela byť predavačkou. No. To sa mi splnilo ako 12-ročnej, lebo som mohla v Sabinove, kde sa nakrúcal obchod na Korze, som mohla obsluhovať v čistiarni. To bolo úžasné. No. Spomínate obchod na Korze? To bol taký detský sen. Spomínate obchod na Korze, to je film storočia. Váš otcino hral rolu arizátora, ktorý arizoval židovský majetok. Môžeme teraz, ak dovolíš, Janko, my tu máme taký, kým sa nám zapne tento... Áno, a ja nemám sa presunúť, budete vidieť. Budeme vidieť. Keby ste nám... A ktorým smerom? Tam? Ku mne. Tak tuto je ukážka z obchodu na Korze. Toho vášho Mojžiša a všetkých vašich svätých. Nedonúte ma, aby som vás tam musel vyhodiť násilím! No mám ešte viac kričať do ucha, či čo? Kuchár. Toho zbili. Strašne ho zbili ako psa. Vyhlásili ho za bielého Žida. Majser Jude. Jude. Áno. Pogrom. Čo? Pogrom. A nemám práva! Hej! Neutekajte! Počkajte! Moj Latvanová! Naši fi... Pani Latvanová! Čekám! Otvorte! Otvorte! Pani Latvanová! Aj ty rozum! Keby som chcel, pani Altmana! Pusti ma! Nepustíš ma! Ja viem, že si tam! Viem, že nie si hrucha! Dobre viem, že sa im pretvaruješ, ty paventa! Pretvaruješ sa, aby si kúpli po vojne mohla vypovedať, až som ti bol krutý barizátorom! Barizátorom! Tu si, baba jedna! Ty si myslel, keď sa zamkne, že ja sa k tebe nedostane, ale to sa teda mýliš. Viem, že nie si rucha, viem, že sa len pretváruješ. Pôjdeš ako všetci ostatní, aby sa je teba. A už aj. Ja za to nemôžem, pani Lautmanová. Buď vy, ale boja. Nedá sa nič robiť. Nech vám Boh odpustí, nech tiež nech odpustí. Ale poďme, poďme! Vidí, ja sa odliezť nedám, tam nepôjdem, pravda? Musíš? Von! Von! Okamžite von! Marš! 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 Myslím, že to bola veľmi silná scéna. A ja som zámerne pustila práve túto ukážku, pretože obchod na Korze je aktuálny, dokonca prichádza a je aktuálny aj dnes, pani Kronerová. My sme sa rozprávali, keď ste sem prišli, že práve zajtra vás čaká také, ak to môžeme povedať, stretnutie zaujímavé, kde sa budete snažiť, o čo povedzte vy? No, naštudovali sme pred, myslím, 2 rokmi veľmi vydarenú inscenáciu, ja tam teda hrám po hostinsky,
a to je muzikál, ktorý veľmi inšpirovaný filmovým scenárom napísali americkí tvorcovia maďarsko-slovenského pôvodu, Američania. Jeden napísal hudbu, druhý napísal text, libreto. A o tomto muzikáli mi hovoril nebohý Jožko Bednárik niekoľkokrát, keď sme spolu naštudovávali šansóny. A ja som nevedela, o čom hovorí. Až prišla ponuka, žiaľ Jožko už nežil, aj tak by to nerežiroval. Režie sa ujal mladý, veľmi talentovaný a šikovný režisér Peter Oravec, ktorý pohostinsky pôsobí na Novej scéne. Tento muzikál je, veľmi som si to dobre uvážila, nebolo to ľahké, lebo som si hovorila, že po tomto filme, ktorý je v podstate v Zlatom fonde svetovej kinematografie, tak nevedela som si to predstaviť, že na čo ešte raz robiť to ako divadelné predstavenie. Ale scenár sa mi veľmi páčil, páčila sa mi aj hudobná stránka. Takže sme naštudovali, dopadlo to veľmi dobre, no ale ako to už v našich divadlách býva, na tie zábavnejšie kusy, tie komédie sa viacej hrnú diváci a na tie trošku vážnejšie kusy je. Takže hrali sme, bolo to veľmi fajn, chodili tam aj školy, ale tam sa menilo sa vedenie Novej scény, takže ako si sa nejako ten obchod na koze nenasadzoval. A vtedy sme sa dohodli s režisérom, že by sme mohli proste sa nejakým spôsobom ozvať a zasadiť sa o to, že by sme aj s pani Turzonovou, ktorá sa so mnou strieda v postave Rozálie Lautmanovej. To je zaujímavé, môj otec, áno, vo filme ju hrá, to všetci viete, vynikajúca polská herečka Ida Kamińska. No, tak chystali sme sa, ale nejako sa to nezrealizovalo. Ja som medzi tým nakrúcala v Čechách a v tejto situácii, keď máme v parlamente také zloženie, aké máme, tak sme si povedali aj s Dačou Turzonovou, aj s režisérom a myslím si, že to tak cítia všetci, čo tam účinkujú. Je to jedno z najlepších predstavení toho divadla, to musím povedať. A nie je to žiadna reklama, je to fakt, hovoria to mnohí ľudia, čo to videli a čo poznajú predstavenia na Novej scéne. Takže ideme si o tom podebatovať, ale zase, aby som bola spravodlivá, musím povedať, že nové vedenie divadla sa snaží to nasadiť, ale ako keď sme hovorili o tom, o tej komerčnej časti kultúry a o tej nekomerčnej, tak tej treba pomôcť. To znamená, že je tam isté, že v tomto divadle, ako v každom oddelení, tzv. Oddelenie propagácie, istým vážnejším hrám alebo predstaveniam treba pomôcť. No, tak som zvedavá, ako to dopadne, držte palce, ale myslím si, že je to potrebné a práve je to veľmi potrebné, aby to videli mladí ľudia, lebo, aby som povedala, je smutným faktom, že československý film, Obchod na korze, lebo je to československý film, vznikol v tom 64. v minulom storočí, je to, vznikol na Barandove, aj keď režisér bol Slovák, predstaviteľ hlavnej postavy bol Slovák, celý štáb bol, no štáb bol do istej miery aj český, ale všetci účinkujúci boli Slováci, lež to nič neznamená, takže napríklad práva, autorské práva na tento film má Česká republika, aby ste vedeli. A keď 18. apríla som bola pozvaná do kina Mladosť v Bratislave, kde to bolo presne na 60. vír, nie 60. počkajte, 60. 66. 50. pardon, vidíte, neviem počítať, hoci mám muža matematika. Tak som mohla uvádzať tento film, prišlo tam Mladosť. Mladosť nemá veľa miest, ale bolo to plné to hľadisko, no a nemohli vyberať vstupenky organizátori, pretože
mali právo len jedenkrát premietnúť tento film. Takže mladí ľudia, ak nebeží film v televízii, tak si ho nemôžu pozrieť. To znamená, že o to dôležitejšie je, aby toto veľmi dobré predstavenie sa hralo. Ja by som bola najšťastnejšia, keby sme s ním vycestovali do Žiliny, do Košíc a tak ďalej, aj do Prahy. Je to veľmi dôležité. Obchod na Korze bol ocenený významným ocenením Oscarom. My vieme, že Jožko Kroner ocenenie si nemohol prevziať. Aj keď letel, aj keď išiel na letisko do Prahy, myslím, tak nakoniec aj tam ostal s nejakými 3 alebo 4 oblekmi za 16 000 korún českých. To som sa niekde dočítala. Československý. Ale ja sa iné chcem spýtať. Ten herecký prejav je aj pre laika podľa mňa veľmi, veľmi presvedčivý. Hrá tam arizátora, takého slabocha, ktorý v podstate nevie, že či má arizovať, nemá arizovať, má výčitky svedomia. Čím si vysvetľujete, že okrem toho, že váš otec bol bravúrny herec, čím si vysvetľujete, že dokázal tak precítenie zahrať túto rolu? Jožo Kroner mal obrovský talent, to je jedna vec. Veľmi, a okrem toho, a režiséri boli skvelí, a aj partnerka a partneri, ale okrem toho mal životnú skúsenosť. Tak môj otec sa narodil v roku 1924, bol za slovenského štátu, keď sme vlastne boli satelit Nemecka, bol odvlečený do Nemecka ako vojači základnej vojenskej služby, kde kopal zátopy pre Nemcov spolu s inými svojimi spolubojovníkmi, nebojovali, ale boli tam takto zneužívaní a prišiel potom, keď teda sa odtiaľ dostal, tak bol vychudnutý, takže ho vlastná matka nespoznala. No a zažil 20. 30. roky, zažil vojnu, zažil roky 50. čiže tam ako sa v našej branži hovorí, že keď herec je už starší a skúsený, takže to je veľmi dobré pre jeho hereckú prácu. Hovorí sa tomu, že má nažité. Tak Jožo Kroner má nažité. Ale všetci, čo v tom filme účinkovali, František Zvary, ktorý hral tú negatívnu postavu toho švagra, Elena Pachová Zvaryková, Anna Svejková, tak to boli nesmierne talentovaní ľudia. Ten scénar bol fantastický, aj to ja. No, možno mnohí poznáte aj novelu Ladislava Grossmana, ktorá je nádherná a veľmi, veľmi pôsobivá. Získať Oscara, to nie je uveriteľné ocenenie. Vy si to pamätáte, keď sa to vaša rodina dozvedela? Áno. Otcovi mi to zavolali a potom mu povedali, že mu zavolajú zo Slovenského rozhlasu, teda Československého rozhlasu, že sa má tváriť prekvapenie, no tak on to dobre zahral, ale naozaj bol prekvapený, tak výskal, ujúkal a tešil sa, on vedel, on bol aj veľmi dobrý akrobat, takže myslím, že aj nejaké stojky a mlynské kolesa od radosti urobil. Bolo to úžasné, ale ten film vôbec bol prijatý do tej súťaže Americkej akadémie preto, že ešte predtým mal v New Yorku premiéru v Lincoln Theatre, to je také veľmi klasické a staré kino. A potom títo americkí kritici sledovali, ako sa, či chodia na ten film ľudia, lebo to boli také akési po tej premiére, ďalšie premietania v Spojených štátoch a ľudia sa masívne hrnuli na to, takže ten nesmierny úspech toho filmu v Spojených štátoch spôsobil, že potom teda to zaradili do súťaže a ten film vyhral v 66. ako najlepší neanglicky hovoriaci film. Taká je. Mnoho ľudí si myslí, že môj otec dostal Oscara. Nie je to pravda. Oscara dostal film. Jožka Kronera poznáme v roli Svakoragan. A teraz mi vypadlo, ale... Pachohybský zbojník a iné. Napriek tomu, možno povedať, že on nemal veľa tých rolí na Slovensku filmových. Ja som čítala o ňom, že on hral v Maďarsku, že hral v Poľsku, ja neviem, po všetkých tých krajinách, ako by sme si ho my na Slovensku nevážili.
Toto je také skryté tajomstvo, a vy o tom tiež nerada nejak verejne hovoríte, som si všimla. Keď sa ma opýtajú, ja tak to poviem vždycky. Tak povedzte, čo v tom bolo? No, bolo v tom to, že naši režiséri ako si ho obsadzovali do postav, ktoré boli veľmi podobné, brali ho ako nejakého komika, zabávača, on skutočne tento rozmer mal. Bol komik, clown, ale bol to aj nesmierne dobrý dramatický herec. Ja si myslím, že to dodnes platí, že naši filmári a umelci vôbec sa nie veľmi radi púšťajú do mapovania našej histórie, aj do tej veľmi smutnej a bolavej časti, čo bolo obdobie Slovenského štátu, a že sa toho boja. Tak ako sa učitelia dejepisu vraj boja prednášať tieto moderné dejiny 20. storočia deťom. Mne moja dcera povedala, a súvisí to s tým, že mama, keby ste nám neboli porozprávali, alebo starí rodičia, keby nám neboli porozprávali o tom, ako to bolo za vojny a za Slovenského štátu, a keby vy ste nám neporozprávali, ako to bolo v roku 68 a potom následne medzi tým a v roku 89, tak ja by som nevedela vôbec nič, lebo moji spolužiaci toho strašne málo vedia. Tí učitelia a profesori ako dejepisu, ako čest výnimkám, ako keby sa si neboli istí, že z ktorého uhla pohľadu sa majú na tie naše novodobé dejiny pozerať. Však po revolúcii sa vynorilo mnoho pahistorikov, ktorí tvrdili všeličo, napríklad, že holokaust, že to nebolo až tak a že tie koncentračné tábory vlastne asi ani veľmi, a keď tak to boli pracovné tábory. My sme mali veľmi vzácnú rodinu, priateľku, žiaľ už nie je medzi nami, lebo tá generácia už vymiera, ktorú odvliekli odtiaľto zo Žiliny. To bola Žilinčanka a ona celý život veľmi úzko sa s rodičmi priatelili a jej manžel bol tiež Žid a ten tiež prežil, ale dopadol lepšie, lebo nebol v tých najhorších táboroch, ona bola vo Osvienčime. No a viem, že môj otec sa jej párkrát opýtal, že či by mohla aspoň čo to porozprávať o tom strašnom období, tak ona vždycky dostala strašný záchvat tlaču a nebola schopná toho. Pamätám si, že mala vytetované číslo. Ako náhle sa vyrojili títo pahistorici, napríklad istý Ďurica, tak ona sa tak nahnevala, že ona spísala svoje spomienky, síce veľmi krátke, ale nesmierne krásne a aj až vtipné, čo je teda na počudovanie, pretože už nemohla mlčať. Takže ja si myslím, že sú tu v našej spoločnosti ešte stále proste potomkovia alebo pohrobkovia ľudákov, alebo proste nevzdelaní a nekultúrni ľudia, ktorých rodičia im nič nevysvetlili, ktorí proste jednoducho vidia to ináč. Sú také proste medzi ľuďmi sa traduje, dúfam, že ich je menšina, že ale veď za Slovenského štátu sme sa mali veľmi dobre. Príďte si pozrieť predstavne obchod na Korze, tam je jasne ukázané, ako že ten tí malomešťania, tí blahobytní, dobre napapaní, ako si tam žili, ako proste si tak jeden druhému hovorili, ale veď sa tu máme dobre. A teraz naspäť na Koncinovi. A nevideli to, čo sa dialo s ich spoluobčanmi. Naspäť ešte vážne Koncinovi. Čiže nehral, lebo na tých slovách... Áno, zasa som odbehla veľmi správne. Matka moderuje veľmi správne. Áno. Tak trošku som odbehla, ale ono to s tým súvisí, že tí režiséri alebo autori scenárov neotvárali takéto témy, skôr to boli. Napríklad Martin Ťapák, to boli veľmi obľúbené aj veľmi pekné filmy na ľudovú nuvotu, keby som to tak zvulgarizovala. A nikto môjmu otcovi, keďže také scenáre ani veľmi neboli, tak nikto neponúkol môjmu otcovi dramatickú postavu, snáď len s výnimkou Štefana Uhra, ak si pamätáte taký film Kosenie jastrabej lúky, to bolo myslím, že veľmi, veľmi pekný film. No, takže
keď v takých koncom 70. rokov prišla ponuka od Maďarov, tak môj otec si prečítal scenár, ktorý mu teda preložil niekto a povedal áno. A boli to najlepší režiséri a najlepšie filmy. A to boli práve tie maďarské filmy, nakrútili ich asi 10 alebo 12. Veľmi kritické a mnohé z nich sa práve zaoberali obdobím 50. rokov. Napríklad o rokom 56, 1956 v Maďarsku. No a tam, ja som mnohé tie filmy videla a tam otec hrá ako jeden veľmi moderný európsky herec. Čiže tak ako... Čiže žiadna komická postava? Nie, nie, nie. Veľmi dramatická a veľmi, veľmi hral to vynikajúco. Ale veď už na sklonku života Jan Verich, ktorého interviewovali Stano Štepka s Markovičom, tak nebolo to publikované, ale mne tú pásku požičali, tak tam Verich veľmi krásne hovorí o vôbec úrovni spoločnosti a kultúry Československu a on hovorí, no, napríklad Kronerovi dávajú hrať len jednu a tú istú rolu. No, takže už Verich to veľmi dobre charakterizoval. Takže prišlo obdobie maďarských filmov, prišlo, ktoré sa ale, a to musím povedať, u nás boli vlastne zakázané. Filmoví kritici si ich púšťali za zamknutými dverami, získali ich z Budapešti nejakou pokutnou cestou a púšťali si ich veľmi ako interne a tajne. No a keď prišla revolúcia, už tie filmy boli staré a vlastne takže Slováci nepoznajú. Slováci nemohli vidieť Kronera v najlepších filmoch, ešte vznikol jeden bulharský film, ten tiež ešte pred Nežnou revolúciou, kde tiež otec veľmi, veľmi krásne hral, dostal za to vysokú štátnu cenu v Bulharsku. A bol nominovaný za tento film, ktorý sa volá Ty, ktorý si na nebesiach, myslím, že raz bežal v televízii, aj otec sa sám nadaboval do slovenčiny, predtým to hral v bulharčine, vraj, perfektne. No a bol nominovaný na hovorí sa ten Európsky Oscar, je to vlastne cena César, ktorá sa udeluje vo Francúzsku a on skončil medzi najlepšími piatimi. Dobre, a ideme k vám. Poďme. Ste úspešnou herečkou. Myslíte? Všade to píšu. Čo si vy o tom myslíte, že ste úspešnou herečkou? Aký to je pocit? Ja tento pocit nemám. Ale na druhej strane som aj celkom skromná. Nie, ja by som to nazvala, že som známou herečkou. Ako náhle, keby ste zahrali na divadle, ja neviem, 100 nádherných postav, ale keď vás nesníma televízia, tak neexistujete. Je to tak? No. Mnoho rokov, odkedy sa už nenakrúcajú televízne inscenácie, odkedy už Slovenská televízia nie je verejnoprávnou, tak ma ľudia spoznávali podľa hlasu, nie podľa vizáže. Až keď som sa dopustila účinkovania v jednom nemenovanom seriáli, tak zrazu... Ordinácia už obe záhradí. Áno, ja si samozrejme vážim priazeň divákov, ja si myslím, že máme byť za to vďační. A kto s kolegou rozpráva, že ako ho potravuje tá popularita, nehovorí pravdu a afektuje. To vám môžem garantovať. Každý je celý rád, ktorého spoznávajú na ulici. Áno, sú medzi nami hanbliví a plachí. Poznali vás teraz, keď hanbliví a plachí. Spoznali vás, keď vám teraz cestu k Žiline ukazovali? Spoznali vás tí pani? Neviem. Neviete? Vidíte, neviem. Ale boli veľmi milé a ukázali mi cestu. Takže viete, ono s tou úspešnosťou je to relatívne. Zas na druhej strane, samozrejme, sú isté herci, kolegovia, ktorí sú oveľa, oveľa, oveľa úspešnejší ako ja a proste možno, že sú vnútorne nespokojní, že by chceli byť ešte úspešnejší. Faktom ale je, že minimálne raz za rok točíte film v Čechách. Je to tak? Tak, ďakujem vám, bratia Česi a sestry. máme tu zástupcov z českých krajín, áno. Čiže minimálne raz... Ešte vás pozdravím. Minimálne raz točíte, dokonca myslím, že v jednom minulý rok ste točili dva filmy, myslím. Je to tak? Áno, áno, je to tak. Ale bola tam slovenská účasť.
Prečo si myslíte, že siahajú po vás českí režiséri? Je to čistá náhoda. Toto ste povedali aj Krauzovi, ale ja vám to neverím. Je to čistá náhoda, ja vám to vyrozprávam, ak to niekoho zaujíma, samozrejme. Však povedzte. Tak, veľmi krátko. V roku, no už to bolo tuším v tomto storočí, alebo na prelome storočí a tisícročí, zháňal vraj mladý, začínajúci režisér Bohdan Slama, mladých hercov, absolventov alebo študentov do svojho filmu Divoké včely. A vraj išiel okolo divadla Astorka, keď ešte sídlila inde. A tam boli fotografie z nášho predstavenia Matka od Jana Antonína Pitinského. To bol taký sociálny horor. Mala som rada tú postavu. A tam sme vyzerali ako z Adams Family. A že išiel aj so svojím pomocným režisérom okolo tej vývesky tých fotiek. A že sa tak pozrel a hovorí, ale veď táto vyzerá, táto žena vyzerá ako tá postava, ako tá pani, podľa ktorej som napísal tú mamičku, tam to scenári Divoké včely. Potom sa pozrel lepšie a povedal, ale veď to je tá Zuza Kronerová, ktorú poznám z tých starých inscenácií a filmov. No, tak prišli za mnou a tak nejak tá podoba ho inšpirovala a prišli za mnou, ukázali mi scenár, ja som si scenár prečítala, veľmi sa mi zapáčil. No, ale ešte predtým, hneď po revolúcii, v 90. jedna moja priateľka, ktorá je ináč vyštudovanou kameramankou, si založila castingovú agentúru v Čechách, v Prahe. A hovorí mi, poď, vyfotíš sa u nás a budeš mať príležitosti v českých filmoch. A ja hovorím, prosím ťa, čo mi to rozpráš, ja nejdem nikam a nikde sa a nevyfotím sa. To je stratená varta, žiadny český. Prečo by si mali český režisér všimli? A v tejto nevedomosti som žila dlhé roky, až prišiel Bohdan Slama, ktorý ma náhodou uvidel na fotografii. Takto to bolo, prisahám. No. Ale ešte rok sa nič nerobilo, pretože nezohnali peniaze. No. Aké roly máte rada? Ktoré... Tragikomické. Ktorú by ste hrali tak dookola stále? Tak ja viem, čo odpoviete, ale tak aby to začne. Tak to odpovedzte za mňa. Sherry Valentine. No, určite som to hrala aj v Žiline. Monograma. A čo, celé roky som to hrala v Žiline. No jeden rok prečo určite, to milujete? Vysvetlite, prečo to milujete. To je to monograma, povedzme ľuďom, že čo to je. Je to veselá monodrama, text napísal Billy Russell, výborný anglický autor a režiroval ma vynikajúci režisér, ktorý žial už nie medzi nami. No, takže a taký geniálny bol ten režisér, volal sa Ivan Balaďa, že si mnoho ľudí, bežných divákov, myslelo, že som si to, že som to všetko zvládla sama. Ale, lebo tak najgeniálnejšia režia je tá, ktorú nevidno. Prečo práve túto postavu ste si zamilovali a toto divadlo? To je divadlo, kde pani Kronerová vystupuje 2 hodiny sama. Áno. A zaujme vás, prečo toto milujete? Bola to zasa len náhoda. Ja som nevedela, že to tak dobre dopadne a že to bude také úspešné a že diváci sa budú tešiť, keď to budú môcť uvidieť dokonca. Čo ma strašne teší, že mi hovorievajú často, že ale veď my tie postavy, o ktorých vy tam rozprávate a ich hráte, že my ich tam normálne vidíme. No. Stretla sa genialita autora s genialitou režiséra a s mojim prispením, nie, to by som nechcela povedať, ale teší ma to, ako si tá postava žije so mnou. No, bolo to celé náhoda, nechcem tým zdržovať a unavovať, ale skúšala som v Národnom divadle v Prahe s mojim milovaným režisérom Janom Antonínom Pitinským. To bol tiež úlet, že slovenskú herečku pozval do Národného divadla v Prahe a hrala som vo Vančurovskej češtine. Lebo Pitinský si predstavzal, alebo si tak je presvedčený, že tí Slováci, že my Slováci máme takú mentalitu, že to je zmes živočíšnosti, radosti zo života, ale aj krutosti. A že jeden z tých rodov musia byť sami Slováci. No podarila som sa mu iba ja. Takže som bola v Prahe, medzi tým som dostala českého leva a bola som pozvaná na šansonový večer do malinkej, veľmi štýlovej kaviarničky na Poříči a volá sa Čierna labuť. Dnes už bohužiaľ neexistuje.
už pár rokov neexistuje, na 8. poschodí kaviareň s nádhernou terasou. A tam sa dial šanzónový večer, kde som aj s mojimi kolegyňami mladými českými spievala šanzón. No a tam ma oslovila pani dramaturgička toho priestoru, tej kaviarne, že či by som si u nich nechcela niečo naštudovať. Bola to podtitul, to malo tá čierna labuť, československá scéna. Čiže tam vystupoval, boli tam vernisáže slovenských výtvarníkov, potom zasa českého výtvarníka. Bol tam koncert slovenskej kapely, potom zasa českej. Malé predstavenie komorné slovenských umelcov, potom českých. Čiže takáto malinká scéna. A ona, ktorá je Slovenka, ktorá žije ale v Prahe od detstva, tak to takto koncipovala, tak hovorila, však všelikto u nás hrá. Nechceli by ste si niečo naštudovať? Sama alebo s nejakým partnerom. A ja, ktorá som veľmi nepodnikavý človek, nehovorím, že lenivý, keď už ma naženú do práce, tak pracujem. Ale nie som podnikateľský typ a nie som ten, ktorý stále rozmýšľa, čo by som ešte zahrala, ako by som tú svoju kariéru kreovala. Nemám talent robiť kariéru. Je to tak. No. Ste do toho len pozývaná? Som do toho pozývaná, našťastie. Nejaké ponuky stále sú. Chcem sa opýtať ešte na to. Ale počkajte, ešte nie. Teraz je to ako u toho šípa, ak ste to pozerali, že som tak dlho rozprávala tú príhodu, až ju ustrihli. Takže ste sa nedozvedeli poentu. No, tak rýchlo to, zrýchlim to. No, takže pani dramaturgička povedala, pošlite mi nejaký text, čo by ste si naštudovali, vyberte si režisera. A ja som zostala, že ale ja neviem nič, a ja neviem, čo teraz mám hľadať. A mne sa do toho nechce a bojím sa, otvorím vám to. Čo. Už som to otvoril. A neviem čo. No, keď tu zrazu som našla v šuplíku text, ktorý mi tam ležal 13 rokov. A to bola táto Shelley Valentine. Darovala mi ju pred 13 rokov predtým moja vzácna kolegyňa Zita Fúrková z divadla Astorka, že ona to chcela robiť, ale potom si to rozmyslela. Tak ja som si spomenula v zúfalstve na tento text. Hovorím si, tak je tam jedna osoba, nie dve. Ale tak som si povedala, pošlem jej to tej pani dramaturgičke a dá pokoj. Nedala, povedala, to je fantastické, ja vás tam úplne už vidím, vyberte si režisera. Tak som si vybrala Ivana Balaďu, Slovák žijúci v Čechách, vynikajúci televízny a filmový režisér, ešte s mojim otcom robieval fantasticky. No a že ty, a robili sme spolu predtým dávno, dávno v Radošinskom divadle. No a tak sa to všetko stalo. Koniec príhody. Ale aby som teda urobila reklamu nášmu divadlu Astorka, prídite sa pozrieť na Jamu deravú. To je veľmi zvláštny kus, ktorý sme spolu vytvorili s režisérom Michalom Bajdičkom, kde sme všetci spoluautori, kde žiaľ dnes už neaktuálne reflektujeme, pretože po voľbách reflektujeme našu súčasnosť. Ale budeme to inovovať, takže bude to aj povolebné. Sú to etidy, ktoré, povedala mi jedna priateľka, ktorá je sociologičkou, hovorí, ešte že vás, mi napísala potom predstavne, že ešte že vás máme, vás hercov, celý čas som sa smiala, ale na konci som si povedala, prečo sa smeješ, mala by si radšej plakať. To ste mi teraz nahrali, pretože čo ja vidím a vnímam, že absentuje teda v tých divadlách je absolútne politická satíra. Na to mám pocit, že slovenské herectvo absolútne rezignovalo. A... No pozor, tak politická satíra nemôže byť v divadle, to prečo? Sú autorské veci. No tak ak niekto napíše taký kus, nech sa páči. Robí to napríklad výborne William Klimaček v Gunamu. Poďte sa pozrieť. Teraz je tam kus, ktorý sa volá Milujem svoj mobil. Tam sa vysmieva z toho, ako sme úplne opantaní týmito našimi technológiami, ako už zabudáme rozmýšľať, ako sa ľudia spolu nerozprávajú. Ale chýba politická satíra, alebo kabaret, politický kabaret, čo bolo počas revolúcie. Takže to tiež malo svoj čas a svoj priestor, veď ak si pamätáte pamätníci na ten súbor Kopitovcov, to boli nevycválení mladí chlapci, ktorí vyštudovali konzervatórium, väčšinou hudbu, to boli tí Tono Popovič, Sava Popovič. A to bolo niečo úžasné, ako sa smiali z Mečiara a
a jemu podobný, Markovič robil tie programy, to je skvelý politický kabaret. Tá doba, tak nech sa páči, tak mladí by mohli znova začať. A prečo si myslíte, že to chýba? Prečo? Je na to málo odvahy, alebo čím to je? Neviem na toto odpovedať. Neviem na toto odpovedať. Ja si myslím, že... Nielen, že možno nevedia robiť, možno už nemajú chuť, tí mladí možno, že proste... Alebo motiváciu, alebo sú takí stratení v tom zložitom svete a v tom, v tej spleti, že jednoducho chýba to nadšenie, alebo, tá kritická slina. Menej ľudí sa asi aj zaoberá politikou, že... Áno, ľudia sú znechutení, frustrovaní, zhnusení, možno, keď pojímaš takéto silné slovo. Takže to by vám vedel odpovedať na toto možno Milan Markovič, možno Milan Lasica, neviem, no. Ale my sme sa dopustili tejto jamy deravej a myslím si, že ľudia sa tomu veľmi tešia, že počujú tieto hrúzy a smejú sa. Na politikoch smejú sa cez slzy, ako napísal Gogol. Chcela by som sa ešte opýtať, už sedíme do záveru, ja vás vyzývam teda, aby ste si pripravili možno nejaké otázky, určite nebudete mať ďalších 100 rokov príležitosť s pani Kronerovou takto stretnúť. Radšej ma pozvite rýchlo, necítim sa najlepšie. Chcem sa vás opýtať, pani Kronerová, na takú možno netradičnú otázku, ale súvisí s tradičnými vecami. Tradičné vzťahy vo filmovej projekcii. Ja mám pocit, že proste produkty, ktoré sa ponúkajú vo filme, ale aj v divadle, sú postavené na tých takých tých neštandardných, netradičných vzťahoch, to znamená, voľné vzťahy sa preferujú, život na divoko. Mňa to zaujíma, že čo si o tomto myslíte, pretože vy práve ste človek, ktorý teda aj z mála v tom hereckom svete žijete tradičné vzťahy, žijete s jedným manželom, vydržali ste niekoľko rokov, nepočúvali o vás v bulvárnych médiách. Čo si myslíte o tom, že sa vo filmovej produkcii, ja neviem, že či presadzujú, alebo je to väčšina, ale objavuje sa to veľmi často, toto. Voľná láska? Voľná láska. Promiskuita. To neviem, či až promiskuita, no veď aj v tom seriáli, láska, ktorý sme spomínali, my už aj diváci na ulici hovorili, veď my to už nevládzeme pozerať, veď tam každý s každým. No keď si pozrite dnešné seriálové telenovely, tak to je úplná katastrofa. Pozrite sa, keby tie scenáre boli dobré, či už filmové alebo televízne, keby riešili problémy, ktoré sa dotýkajú nás všetkých, ktoré sú akési nadčasové, a môže to byť banálna, ja neviem, nemožnosť si nájsť partnera. Ale keby išli tie scenáre trošku do hĺbky a keby tvorcovia realizovali takéto scenáre, tak ak súčasťou toho filmu alebo televízneho seriálu je nejaký, čo ja viem, ako to nazvať, smelá scéna, ktorá sa odohráva v spálni napríklad, tak to iste divák príjme, pretože chápe, o čo ide a že tá scéna tam patrí. Ale keď tie scénáre sú plitké a keď ide len o to, aby sme, čím by sme tak zaujali, keď ten seriál chceme potiahnuť ďalej, hoci mohol už dávno skončiť, a možno by skončil dobre, že by všetci zatlieskali. Nie, oni to musia naťahovať. A tak potom, čo už by vymysleli? Takže by tá sestrička s tým doktorom, no tak dajme ich dokopy. No. A vlastne je to prázdne, je to plitké, oniž tam nejde a diváka to nudí. Takže ja si myslím, že z väčšej časti to nie je prudernosť divákov, ale proste jednoducho znudenosť a otrávenosť, pretože ich tieto témy, alebo to tá úroveň spracovania, alebo výber témy, že ich nezaujíme. Tak myslím, že o tomto by sme, o toto tu... Myslíte si, že to nezaujíme diváka? Ja som o tom neúplne presvedčená. Ako ktorého? No veď nie sme všetci z jedného cesta. Ja mám manželová mamička, ktorá sa teší, chvala Bohu, najmä dobrému duševnému zdraviu, lebo má 89 rokov, tak jeden nemenovaný seriál pozerala a hovorila, mi je to strašné, ale ja to pozerám len preto, že ja som zvedavá,
na aké dno to ešte klesne a nevedela sa mi načudovať, že to išlo stále nižšie. Takže to je taký nejaký, akýsi folklór týchto scenáristov, a teraz nechcem uraziť folklór, ale akási, akýsi zlozvyk, alebo akási falošná ilúzia, alebo domnienka, že divákci sa na to budú pozerať, keď sa tam bude propagovať. No a ak sa pýtate, ako, ak máme hovoriť o tom, že či je dnes populárne sa ženiť a vydávať medzi mladými, alebo či je teda ľudia žijú, častokrát mladí ľudia žijú proste takzvané na divoko, tak je, myslím si, že to je trend v spoločnosti, že nie je toľko sobášov, neviem, ako je to v tomto kraji, ale v Bratislave je veľa takých dvojíc, ktoré je to proste ja som jeden fakt. Nechcela ani riešiť, len som si to všimla, že v tej filmovej tvorbe sa to objavuje veľmi často, čiže tieto voľné vzťahy a láska ako keby na divoko. Keď pracujete s mladými režisérmi a predpokladám, že režisér by mal byť určitou autoritou a vy nesúhlasíte možno s jeho vnímaním vašej postavy, ako to vyzerá? Tak pozrite sa, režisér na rozdiel od divadelnej práce má všetky trofy v rukách, čo sa týka filmu. Vy môžete niečo navrhovať, vy môžete skúsiť to zahrať ináč, vy môžete polemizovať s režisérom, môžete sa s ním pohádať, ale napokon ten herec je úplný chudák, pretože keď sa režisérovi ten herec v postave nepáči, tak v strižni šmik a herec tam nie je. Takže my sme absolútne vo vazalskom postavení. Ale samozrejme pri realizácii býva to niekedy veľmi, veľmi také iskrivé a prichádza aj ku konfliktom, môže prichádzať, ale ak sú to ľudia, ktorým ide o spoločnú vec a ktorí to chcú urobiť čo najlepšie, tak napokon sa ten herec podriadí, aby bol kľud a aby, alebo si presadí svoje, ak je to. Ale režisér samozrejme tiež, je to o kompromisoch. No. Máte radšej mladších režisérov, starších? Ja pracujem, keďže už nie som najmladšia, tak som vlastne už dlhé roky pracujem s mladšími režisérmi. A režisérkami, mojou obľúbenou režisérkou je Alice Nelis, česká režisérka. Ale ak sa pýtate na úplne mladých režisérov, tak mladým režisérom, našim študentom, sa snažím pomôcť a len ak by chceli nejakú radu, tak môžem, alebo im niečo navrhnem, ale tiež nechcem zasa znížiť ich autoritu, to je tiež veľmi, je to veľmi ťažká profesia, lebo ten režisér má za všetko obrovskú zodpovednosť, takže nech sa naučia viesť a riadiť, takže veľmi, veľmi rada pracujem s týmito mladými a doteraz som mala len pekné zážitky. Jedna režisérka ma skoro utopila, ale to je rola, ktorú by ste si ešte chceli zahrať a neprišla na program dňa? Je ich viac, ale ja som taká skromná, že nebudem to... aby som nebola sklamaná, tak radšej nevyslovím. Je komická, dramatická, aká? Tragikomická. Čím vás priťahujú tieto postavy? Tým, že najviac sú uveriteľné a najviac vypovedajú o našom živote a o našej súčasnosti. Lebo dnes je ten svet taký zložitý, že keď je človeku už úplne ťažko, tak niekedy zo zúfalstva stačí, že už nezostáva vám nič iné, len sa smiať. Náš život je čudný, absurdný, je zložitý, takže ja si myslím, že by sme už divákov nepresvedčili nejakou čistou tragédiou, kde by aspoň neprebleskoval humor. Alebo, a zasa na druhej strane nemám rada, ak nie je dobre, mám rada komédia. Keď sú výborne napísané, tak je to radosť. A je to nesmierne ťažký žáner. Je to ťažšie ako tragédia. Oveľa ťažšie. Ale ak to nie je dobre napísaná komédia, to ma to zaujíma. Takže teraz prichádza rad na vás, vážení návštevníci. Môžete sa pýtať.
Nech sa páči. Ja som Lana Mores. Ja by som sa chcel opýtať, že povedzme v 60. rokoch minulého storočia tu bola tiež pomerne zlá doba, bola tu jedna ideológia, bola tu cenzúra, boli tu príkazy, direktívy. A predsa v tom období sa objavilo množstvo veľkých osobností v umeleckom živote Slovenska, hercov, režisérov, scenaristov. Že či tá súčasná bieda paradoxne nevyplýva z toho, že sa máme relatívne veľmi dobre. Že nie sú podnetí proste, že ľudia ako keby nemali za čo bojovať, aj keď majú určite. Ale čo je materiálne sa máme príliš dobre na to, aby sa tu niečo umelecké alebo hodnotné vytvorilo. Môžem s vami len súhlasiť, je to presne z tejto príčiny, pretože sa klaniame zlatému telaťu, obrazne povedané, pretože sme sa zhliadli v konzume, lebo to, čo sme si treba zobrali z Ameriky a zo západu, tak je vlastne, je to pozlátko, to dobré bydlo a to všetko ligotavé a preto, a s tým súvisí aj to, čo som hovorila predtým, že sa uzabávame k smrti. Je to presne tak, ako hovoríte, že je to obdobie, žijeme v konzumnej spoločnosti. A potom je tu doba, ktorá je charakteristická nesmierným individualizmom, sebectvom, nedostatkom súcitu. Len sa všetci, poďme sa rýchlo zabávať a ja nemyslím na teba, to ma nezaujíma, ja som tu, ja. A ja sa chcem baviť a ja sa chcem, no. Keď hovorím o divadle, sú ambiciózni mladí dramatici, ktorí sa snažia písať, ale divadla sa boja inscenovať tieto moderné alebo provokatívne texty, lebo si myslia, že diváci chcú tú zábavu a to. Takže je to všetko spojené. Ale veľmi dobre ste to povedali. Pani Zuzka, som nesmierne rád, že ste medzi nami, nie len preto teda, ale hlavne preto, že ste spomenuli vec, ktorá mne je veľmi blízka, a to je to povstanie maďarské v 56. roku. Ja som tiež vyrastal v Komárne, pamätám si, ak pani učiteľka prišla a povedala nám, Rusi obsadili Maďarov, prepadli Maďarov a tak. My sme sa strašne vylakali, pamätám sa na to, ako to bolo, ako sme počúvali tie streľby na druhej strane. Ako preletovali tie lietadlá a báli sme sa samozrejme. Zažili sme aj naše vojsko, ktoré sa tam usadilo na našej strane a tak ďalej. Potom druhá vec, otázka toho holokaustu a tak. Ja som rodák z Gáňu, čo je medzi Cereňou a Galantou. Nikdy som nepočul nikoho rozprávať, že tam bol zberný tábor v Seredi. Ba dokonca ja som bol u vojenského útvaru 6396 v Seredi, 2 roky. Dokonca som bol, mal som na starosti sklad, v jednej z tých budov sme mali sklad a nikdy som nepočul, až teraz v poslednej dobe, že tam bol zberný tábor Židov. Mne sa nechce veriť, že nikto o tom ani zmienku, nikdy som nepočul, strašne som prekvapený touto vecou. Že prečo toto bola, tak to potom nepátram. Ale prejdem k dvom otázkam radšej. Tá prvá, už ste spomínali, hanblivosť, keď nám voľa kedy, ako deckám povedal, nehanbí sa, tak fakt som sa zahanbil a začervenal. Ale dnes povedať niekomu nehanbí sa, neznámy pojem. Teraz sa opýtam, či máte rovnaký názor. Povedzme to vzdychanie pri tenise. Hrihajme ženy. A ďalej to... tie uhrešťané zábavné programy, kde sa smejú, ako ste hovorili sama, že ani sami nevedia prečo. A ja rozmýšľam, som ja normálny, keď sa mi to nepáči? Tak sa pýtam vás, či ste rovnaké niekde. Prepnúť program alebo vypnúť televízor. Múdra. A my za to platíme, tie koncesionárske poplatky. Je to zvrhlosť. Ďalšia otázka, nech sa páči. Ale ešte o tej Seredi, prosím vás, to súvisí presne s tým, že sa bojíme sa, aj tí učitelia dejepisu sa boja prednášať to a proste ísť do podrobností, lebo nevedia, ako to vlastne majú chápať, alebo mnohí teda si to nechcú počuť. A mnohí mladí ľudia, ako tí, čo tam sedia, tí čudní v parlamente, ale neveria, že takéto niečo bolo.
Takže to je jedna katastrofa. Teraz sa našťastie o tom hovorí, lebo vznikol tam pamätník a chystám sa tam pozrieť tie seriály. Ináč jeden z autorov je Milan Veselý, to bol výtvarník náš významný, manžel Zity Furkovej, moje kolegyne, ktorý teda už nie je medzi nami tiež. Nech sa páči. Pani Kronerová, ja by som sa chcela opýtať na váš názor. Ja som už staršia, oveľa staršia generácia. Mimochodom, bola som na premiére obchodu na konce v Považskej Bystrici, kde bol aj váš otecko, pritom v Považskej Bystrici bola premiéra. No, to je len tak mimochodom. V tom 66. A potom putoval film do Trezoru. To by som tam bývala. Ale chcem sa opýtať, prečo sa niektoré inscenácie proste prispôsobujú tomu dnešnému takému trendu. By som povedala také nemravnosti. Spomeniem, bola som na Palárikovej Rakovej, to je súťaž divadelná, kde, nebudem to divadlo menovať, je to renomované divadlo, dávali Inkognito Palárikové. Boli tam študenti, ktorí možno toho veľa nevedia, učia sa, ale no, dnes je to všelijaké. Proste tá inscenácia, tam bolo o sexe, hovoríme, Palárik to bol, kňazom sa obracia v hrobe. A študenti si myslia, že to takto on napísal. Chcem spomenúť. Veľmi som túžila vidieť Lakomca od Moliéra. Išla som do Žilinského divadla, ja som žasla, ja som čakala tie krásne kostýmy, ale tie myšlienky, to bolo podané akože ten Lakomec, že to bol ako náš pán Slota a na lodi a potom ďalej Shakespeare zhotnutý za 120 minút. Prečo sa toto robí dnes? No, máme vysvetlenie. Pôjdem od konca. Shakespeare za 120 minút, to je veľmi populárny text, prepačte, ktorý sa inscenuje vo viacerých. Ešte podotknem, že som to nevidela, ale bola moja spolužiačka zo Zázrivej, boli učitelia, išli na zájazd a boli s tým otravení. Ja som zasa videla to isté, Shakespeare za 120 minút. A to bolo zasa veľmi mimoriadne vtipné a zábavné, aj poučné. A videla som to v Prahe v divadle, ktoré sa volá Divadlo v Dlouhe. Takže zrejme tvorcovia to nespracovali tak, ako by to malo byť. Takže sa to asi nevydarilo, preto sa to tej vašej známej zrejme nepáčilo. Je to nesmierne zábavné predstavenie, kde sa bavíte na tom, ako traja herci, celý spotený, chcú zahrať všetko zo Shakespearea. A tým je to aj dojímavé, aj zábavné, ale zrejme to nebolo až také dobre predstavenie. Lebo samozrejme tiež to má svoje miesto v repertoári, že je to vlastne taký odľahčený Shakespeare, kde vlastne... A je to súvisí to aj s tým, že v jeho dobe veď tí umelci boli chudáci, však oni... Hádzali do nich paradajky diváci, keď sa im nepáčil. V tej alžbetinskej dobe to bolo veľmi kruté, mohli aj zraniť toho herca. Oni bojovali o priazeň divákov, bojovali o priazeň, našťastie kráľovna Alžbeta I bola naklonená. A tak ďalej, nechcem ísť do podrobností. Je to veľmi, veľmi kus a zábavný kus, ktorý patrí na javiska, ale zrejme sa to nevydarilo. No ďalej, Palárikovo Lakomec. Tak tiež nemôžem s vami polezmizovať, lebo som to nevidela. Ale myslíte si, že ten Harpagon je veľmi kladná postava? No iste, že nie je to čierno-biele, nemôžeme povedať, že je to úplný zloduch. Ale nemôžeme ani povedať, že to bol to dobrý otec? Však nutil svoju dceru sa vydať za starého, s prepáčením, plesnivého deda, ktorý bol ešte aj nesympatický. A svojho syna nechcel mu dovoliť, aby sa... A všetko len pre peniaze. Čiže ja si myslím, že ak sa tu dopustili nejakej akejsi podobnosti alebo paralely, alebo nejakej paródie istého žilinského predstaviteľa, našťastie už bývalého, tak asi to bolo, že chceli poukázať na tento nešvar, že netreba byť sa nadchýňať mamonom,
Ale zasa, možno, že to proste jasné, že divák, a nemám rada, keď, nie že nemám rada, ale vždycky povzbudzujem ľudí, našich priaznivcov a divákov, keď hovoria, no tak ja tomu tak nerozumiem, viete, hovorím, ale čo by ste nerozumeli? Veď divadlo hráme pre vás, pre divákov. Čiže, a medzi vami nie sú sami teatrológovia a divadelní kritici. Čiže v sebavedome treba povedať, áno, toto sa mi nepáčilo. A divák má právo na názor. A môj otec vždycky hovorieval, nie všetci kolegovia s tým súhlasia, ale môj otec vždy hovorieval, a ja s ním súhlasím, hovoril, divák nie je nikdy na vine, keď sa niečo nevidí. Nebola tu zlá inscenácia, ale mnohí diváci, no ja som hovoril už dosť stará, čiže čakám... No mali ste, ináč ste si to predstavovali, predstavovali ste si to v klasických kostýmoch, molierovských, no tak možno divadlo, jednak chceli to urobiť moderne a divadlo, alebo keby to aj chceli urobiť klasicky, možno, že majú málo peňazí na krásne kostýmy a ja tomu veľmi verím. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ale ešte jedno, ešte k Palárikovo inkognito. Nož tak toto tiež, ako hovoríte o tom, že tam to vyzeralo, že tam o sexe a promiskuita, tak zasa možno, že chceli tvorcovia, že znásilnili Palárika, mohli radšej napísať vlastnú hru o tom, že aký je to nešvar, keď každý s každým a že tí mladí ľudia nemajú morálku a tak ďalej, mohli použiť iný text. Takže tiež je to legitímne tento názor. Palárik to takto všetko nenapísal. No nenapísal. Ja som bola s tým pohoršená. Teraz som bola v rámci našeho festivalu Nová dráma, kde súťažia jednotlivé slovenské divadla medzi sebou a musí to byť text, nesmie byť starší ako treba z 5 rokov a inscenácia by mala byť moderná. A bola tam veľmi zaujímavá prednáška vynikajúceho ruského dramatika, istého Ivana Viripajeva, a ten vždy hovoril, že... A ten tam veľmi zaujímavo povedať, lebo on aj režiruje a jeho hry inscenujú jeho kolegovia režiséri, a povedal on, že to je výborné, výborná inscenácia bola tej mojej hry, ale keď som to videl, ale som potom musel povedať, že pekne to bolo, ale to nebola moja hra. Čiže režisér sa snaží to zmeniť, snaží sa, aby tam svoju pečať umeleckú dal, aby to bolo aj jeho autorstvo. No tak režisér, keď sa tohto dopustí, tak proste zmení tú hru na nepoznanie. Tak bolo by zaujímavé počuť Palárika, čo by na to povedal. Ja by som sa chcel opýtať jednu vec. Na moje meno je Vladimír Tichavský a je to taká vec, na ktorú by som sa rád opýtal niekoho kompetentného. Neviem, či vy ste v tomto kompetentná, ale týka sa toho, ako ste povedali, že keď sa vám nejaký program nepáči, no tak to prekniem a tak, no. No. Z divadla, keď divák odíde alebo nepríde, tak vy to veľmi rýchlo poznáte, že sa tá inscenácia nepáči, hej? Ale to, že ja prepnem program, tak to by mal zachytiť nejaký people meter. Z osobnej skúsenosti nepoznám nikoho, kto by také zariadenie doma mal, ani neviem, či vôbec existujú, alebo či sa o nich len hovorí, či sú reálne. Konkrétne, keby u mňa bol namontovaný, tak myslím, že mnohé televízie by skončili a aj vrátania aj slovenskej stále. No a čo si vy o tomto myslíte? O tých people metroch existujú vôbec a ako sa vyberajú tí respondenti? Či sú to cikáni v osade alebo... Na toto vám neodpoviem, ale sľubujem, že sa budem na to pýtať kompetentných a budem sa snažiť dozvedieť pravdu. Ja tiež tomu veľmi neverím. A ak je to pravda, že tie people metre existujú, tak sú to veľmi jednoduché zvieratka. A nemyslím si, že zárukou kvality je sledovanosť. Čiže nemyslím si a rozhodne nesúhlasím s tým, že tie najlepšie programy majú najviac divákov. Ja si myslím, že skôr opak je pravdou. Takže ak mi niekto bude tvrdiť, a dokonca aj dobrý režisér jeden mi tvrdil, že ale neverila by si, ľudia chcú tie najväčšie hlúposti, ja tvrdím, nechcú. No, no ja som presvedčená, že nechcú. Ale keď je človek už starý, chorý, alebo nevládze ísť do toho divadla a chce
sa nejako kultúrne vyžiť, zapne si ten televízor a keď má len takéto programy, tak to je proste trestuhodné. No, no to bolo napríklad s tými reality show, lebo sa vynorili ako huby po daždi a stále sa rozprával, ako to má obrovskú sledovanosť a ako to ľudí baví. A ja som len čakal, kedy niekto zakričí, že kráľ je nahý, že na to už nikto nedíval. No, alebo nikto normálny sa na to nedíval. No veď hej, tak to sú modné vlny komerčných televízií. Ja si myslím ale, že tým, tie proste, to je jednoducho biznis. Aj, a my to musíme prepnúť na seriózny program, len ja stále tvrdím, že ten seriózny program musí byť na verejnoprávnom médiu. A to sa nie vždy deje. Moje meno je Lukšu. Ja bych sa vás chcel zeptat, na, jaký máte názor na, na tú současnou migrační vlnu v Európe a přístup slovenských a českých politiků a podobně. Jestli byste se k tomu mohla vyjádřit. No, prosím vás, tak já se vyjadrím samozřejmě jako člověk, občianka. Já si myslím, že je to také něco zložité, že já nevím, či tomu vůbec někdo rozumie a či sa dá na to mať nejaký názor. Môj osobný skôr pocit je, že mali by sme byť čo najviac solidárni a mali by sme, a to súvisí s tým, čo sme tu s pánom kolegom divákom hovorili, že my sa máme tak dobre v týchto zemepisných šírkach, tak strašne dobré, že si to vôbec nevážime a že súcit a pomocná ruka, súcit a pomocnú ruku by sme rozhodne mali podať. Teraz nebudem hovoriť za seba, ale čítala som múdry článok o bruselských politikoch a ako sa dívajú teda tých europoslancov, ako sa dívajú, alebo tých predstaviteľov, ako sa dívajú na našu Vyšegrádsku štvorku, že sú veľmi, veľmi kritickí a že teda presne toto naznačujú, že a veď vy a v 68. a v 48. ako ste utekali na západ a podal vám západ pomocnú ruku, že mali by ste byť solidárni s tými krajinami, ktoré sú zaťažené. Ja s tým súhlasím, mali by sme byť solidárni, nemali by sme vykrikovať a posielať žaloby na Európsku úniu a európsky do Európskeho parlamentu. Samozrejme, druhý extrém je, že a poďte všetci k nám a okamžite a zavalí nás tu vlna milióna. Ale je mi tých ľudí strašne ľúto a ja naozaj neviem, ako sa to dá vyriešiť. Ale rozhodne nie tým, že nebudeme solidárni a nebudeme súcitní. Asi myslím, že iné krajiny sú oveľa zaťaženejšie a ja neviem, veď vo Francúzsku už toľko moslimov už v minulom storočí žilo a toľko rôznych veriacich najrôznejších náboženstiev, že netreba sa to... Je to trošku u nás v týchto našich krajinách je to aj strach z neznámeho. Strach z toho, že proste on je iný, tak sa ho musím báť, alebo to bude určite nejaký zločinec, nejaký zlodej. Tak nájsť nejakú rozumnú mieru a nejakú harmóniu medzi tým, že nepustíme nikoho a ani nemôžeme pustiť všetkých. Nesúhlasím s tým, že a len kresťanské rodiny. Prečo? Ja vám ďakuj za váš názor a myslím ale, že väčšina ľudí má názor, tady myslím na Slovensku i v Česku, dosť odlišný. Nie som si tým celkom taká istá. Ja si myslím, že naši politici majú úplne odlišný názor, lebo ukazujú ramena, lebo potrebujú hlasy voličov. A že ľudia, a tí práve, že tí najobyčajnejší ľudia, do ktorých sa prosím pekne radím aj ja, lebo my robotníci umenia nie sme už žiadnou elitou, najmä v tomto novom tisícročí to bývalo, ale že obyčajní ľudia sú majú oveľa viac súcitu než alebo proste zdravý sedliacký rozum než
títo naši ambiciózni politici. Asi tady hraje veľkou roli obava z toho neznámeho. Áno, to určite. Ďakujem pekne, nech sa páči, ešte nejaká otázka. Dobrý večer. Pani Krmeru, ja by som sa chcela spýtať, aký je váš názor na používanie vulgarizmov v divadle? No, po tom, čo sme sa dozvedeli, ako pán Kotleba, ani by som nechcela spomínať jeho meno, lebo zaslúži si všetko, ale nie popularizáciu svojho mena, ale teda už sa stalo, že musím to povedať, bo to breznianske predstavenie, ktoré prerušil za to, že sú tam vulgarizmy. To je proste, treba dať pozor na to, o čo sa jedná. Či je to súčasná hra, či tie silné výrazy do toho predstavenia patria a môže sa, a častokrát je to tak, ak je to hra kvalitná, že bohužiaľ do toho predstavenia patria. Ale citlivý divák to zistí, že či je to tam navyše, alebo je to tam v poriadku. Toto, čo sa stalo, a tým nechcem absolútne naznačovať, že vy ste chceli robiť nejakú cenzúru ako diváčka, ale je ťažko to znášať, je to váš pocit. Ja si myslím, že ak ste také niečo zažili, ak vás to urazilo, tak to zrejme ani nebolo veľmi dobre predstavené. Neviem. No, ale tam, čo sa stalo, čo si dovolil tento pán, tak to bola proste neslušnosť, svojvôľa, vulgárnosť, z jeho strany vulgárnosť, pretože to bola len zámienka. Pretože títo ľudia tejto ideológie alebo akejsi pseudoideológie by chceli spasiť náš rozmanitý svet, spasiť v úvodzovkách, chceli by nás dať do takých line alebo aj zavrieť do nejakých táborov všetkých, ktorí rozmýšľame, ktorí cítime, ktorí sme, každý z nás je iný a sme rôzni a v tej rozmanitosti a v tej rôznorodosti je tá krása života. Takže samozrejme záleží na tom, kde to patrí, kde to nepatrí. Nechcem prezrádzať, ale pozývam vás srdečne na Jamu Deravu, kde je to kritika Slovenska a Slovákov, kritika do našich radov, kde je tam jedna scéna, teda vždycky je to, popisujeme alebo ukazujeme alebo pranierujeme určité javy, určité nešváry našej spoločnosti. Jeden z tých nešvárov je, ako prejdite sa po našich uliciach, teraz po bratislavských, ako rozprávajú takéto maličké deti. Je to niečo strašné. A kto je tomu na vine? No, čo, rodičia, škola, iste, že atmosféra spoločnosti, všeobecná ako keby agresivita, ktorá, arogancia, tie deti to nemajú z vlastnej hlavy. No, a jeden z tých javov, ktoré pranierujeme, vždycky je tam taký titulok na obrazovke a tam je napríklad, lebo sú tam také ako etidy, ktoré majú nadpis, že Slováci toľko a toľko percent, vychádzame zo štatistiky, toľko a toľko percent Slovákov vie cudzie jazyky. Teraz sa tam pokúšame hovoriť po anglicky, po nemecky a tak ďalej. No a potom je jeden titulok, nadpis, že Slováci majú svoj špecifický jazyk. Na to vyjde jedna pani upratovačka, zo do okolností ju hrám ja. A začne prišerne nadávať, že tu musí upratovať. Ale tými najotrasnejšími slovami. Diváci sú šokovaní, ale diváci sa strašne smejú. Lebo je to posvetené tou kritikou. Lebo my chceme týmto predstavením alebo touto scénou povedať, pre Boha, nech naše deti takto nerozprávajú. Nech to... Čiže tam je to na mieste. A ak to nebolo na mieste, ak vás to urazilo, tak to asi nebolo to správne použité. Je to samozrejme, že aj veľmi módna vlna. Lebo niektorí mladí tvorcovia veľmi chcú byť moderní a je to bezobsažné a povedia si, napíšu hru, kde sa to hemží vulgarizmami, ale vlastne je to prázdne a plitké. Tak to by som, nie že tie, aj škrtla tie vulgarizmy, keby som to režirovala alebo hrala,
ale aj by som celú hru proste zakázala, ale nie že zakázala, ale by som ju nechcela hrať. Lebo ak je to nedobre, ak je to plitké, ak je to o ničom, tak to nezachránia ani modné vulgarizmy. Takže rozumiem vám a ja sa na to takto dívam, že niekde, bohužiaľ, keďže žijeme takúto dobu a že je to v našej spoločnosti, tak ak je to funkčné v tom predstavení, ak to charakterizuje tú postavu, keď ja neviem, je to človek na okraji spoločnosti, zločinec, mafián, ktorý sa takto vyjadrujú, tak bohužiaľ to do toho predstavenia patrí. Ďakujem za názor. Ja som skôr nemala na mysli to predstavenie, čo teda pán Kotleba zastavil, ale skôr som mala na mysli, no, že... No viete, to ja nehovorím, jasné, že ste mali to na mysli. Áno, ale som chcela skôr povedať, že som stredoškolská učiteľka. A no, že keď my teda žiakov stále teda napomíname, hej, aby tak nerozprávali, lebo sa toho teda napočúvame cez tie prestávky za dverami kabinetu celku dosť. A potom, keď s nimi idem na také divadelné predstavenie, skôr je to teda toho druhého druhu, čo ste hovorili, čiže také plitké, hej, mm-hmm, a je to plné vulgarizmu, tak potom tá moja práca mi príde taká kontraproduktívna, viete, že ano, my ich napomíname a v divadle to vlastne počúvajú, takže... Tak, ale prepáčte, že vám poviem, že máte možnosť výberu, že si vy zistíte najprv, keď idete so študentami na nejaké predstavenie, že dajte si to proste taký rešerš urobiť, že o čom to je, čo to je a či to je proste vhodné. Áno, ja to vlastne tiež aj odporúčam, lebo sa nám to tak raz stalo, takže už odtedy si dávam to rešerš. Áno, tak výborne, to je správne. Nech sa páči, tu ešte znova otázka. Páči sa mi, že pani Zuzka povedala, že ten vulgarizmus, hocičom, musí byť v prvom rade funkčný. Ten vulgarizmus musí byť v prvom rade funkčný. A preto som si teraz spomenul, že pani moderátorka veľmi trefne povedala, že niečo pasuje ako rýk na šerbel, pretože... Ale veď to je ľudová slovesnosť, to nie je vulgarizmus. Inak povedať, už sa nevyjadrujem presne. To nie je ono. No, takéto veci sa ale opakujú stále a presne čo hovoríte, keď to presiahne istú mieru, tak je to plitké, je to o ničom, iba samé vulgarizmy. Ja hovorím vždy, keď chcem počuť vulgarizmy, stačím, otvorím okno a môžem počúvať, ako sa na ulici rozpráva. Ale predpokladám, že keď prídem do divadla, alebo sa pozriem na tú televíznu obrazovku, takže tam, keď to uvidím, tak aj ten vulgarizmus uvidím trefne, vtipne povedaný. Sám zasmiem, vnútorne ma mu to môže trošku rozhodiť, ale v zápätí si poviem, ale takto to je, inak to nemôže byť. To bola taká poznámka. Ešte máme nejaké otázky? Ak môžem ja, pani Zuzka, možno vás poprosiť, že kúsok z tých vašich hier, kde sama hráte hodinu a pol, ja viem, že tu možno není ten priestor a možno aj, a keby ste nám kúsoček mohli dať nejako malinko nás, tak potešiť. No ja by som takto povedala, že žilinské publikum mám veľmi rada, rada preň hrám a som si istá, že všetci naši milí diváci, ktorí sú tu dnes s nami, tak videli moje predstavenie Shirley Valentine, ktoré spomínate a o čom naznačujete, takže by som sa len opakovala a bez kostýmu, scény a muziky to nie je ono. Mohla by som z iného súdka. Áno, nech sa vy ste tak agilná, taká energická a máte vôbec čas na svoj voľný priestor, voľný čas, ako ho viete tráviť? Ja som čítala, že vy ste veľmi šikovná, respektíve vás zaujíma aj bytová architektúra, vôbec niečo takého, že či vás to drží a na čo máte čas? Či si dokážete oddychnúť v tejto dobe? No viete čo, tak keď už nevládzem robiť domáce práce, ináč medzi domácimi prácami, a to je aj taká moja psychoterapia, je varenie, a je to aj veľmi užitočná činnosť. A keď som už veľmi unavená, tak najradšej zaleziem pod perinu s dobrou knižkou. No, to je môj najkrajší relax. No. A tak u nás je to také rôzne, že niekedy sú dni, ktoré sú voľnejšie a niekedy nevieme, čo skôr a ideme ako veverička v kolese. Takže ten relax je
takže ten relax je pri knižke, v rozhovoroch s rodinou, keď sa dospelé deti s vami ešte chcú rozprávať, to je veľká radosť. Keď s manželom si podebatujete, tiež je to fajn. No, takže samozrejme, nemôžem povedať, že som veľký športovec, mám rada prírodu, ale už chcem tam to koleno pobolievať, takže manžel bol veľký turista, on ma k tomu priviedol, ale tak toho času je málo. No. Takže relax je stretávať sa. Také moje životné moto je, aby človek robil to, čo má zmysel. Tak snažím sa to... Nie je to teda tá zábava, že uzabávať sa až k smrti. To ma až tak nebaví. A je to strašne unavné sa zabávať. A potom, čo to je zábava? No, treba, keď ideme na zájazd s divadlom, tak keď si chceme ešte posedieť a sme plní energie, lebo keď sa predstavne vydarí, tak samozrejme sme plní energie, lebo ten potles nám dá energiu a potom a ešte sa nejde spať a ešte do baru a tam zrazu je tak hučí tá muzika, že sa nemôžete porozprávať, tak toto nie je veľká zábava. Takže stretnúť sa s priateľmi, na čo tiež by sme si mali nájsť čas, to je tiež taký krásny relax. A cesty po Slovensku, to vám musím povedať, môj veľmi, veľmi dobrý relax je, keď som išla do Piešťan, potom z Piešťan sem, ja tak obdivujem našu krásnu krajinu, ale to je úžasné, aj pri šoferovaní teda dávam pozor, ale nedá mi nepozerať sa, že ako po pár minútach je úplne iný charakter krajiny. Iné je Pohronie, iné je Liptov, iné je Považie tuto. Takže to je nádhera a to strašne obdivujem, najmä takto na jar, ako ubieha krajina a aj tie kopce majú úplne iný charakter. Takže som taký turista, taký by som povedala, taký platonickejší, taký, že z auta. Posledná otázka, ak je ešte nejaká z pléna? Ak teda nie, nebudeme to síliť. Pani Zuzka sa ponáhla domov do Bratislavy, má povinnosti. Chcela by som sa vám veľmi pekne poďakovať, pani Kranerová, že ste prišli. A že ste prišli veľmi ochotne a rada, že ste sa nenechali dlho presviečať. A uvidíme vás v Žiline znova opakovane veľmi radi. Ďakujem veľmi. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi poďakovať našim milým Žilinčanom a dali ste mi mnoho otázok, neviem, či som na všetky vedela zodpovedať, ale zodpovedala som úprimne, ako som vedela a bolo to mimoriadne príjemné a držme sa a nedajme sa znechutiť tým, že si budeme hovoriť, ale veď to sa nedá. Takže držte sa Žilina, ste pekné mesto a ozývajme sa, lebo aj keď sa nás na nič pýtať nebudú. Dobre. A poslednú vec poviem, že a toto stretnutie s vami mi dodalo síl a chuti do toho, aby som tiež sa ozývala a tiež pomáhala našim milým ochranárom. Ďakujem vám.